Pozdravím vás. Nachádzame sa na Big Market 2026, Agrokomplex Nitra. Takže kto z vás nestihol prísť 10. alebo 11. februára 2026 na tento stavebný veľtrh, tak si ho môžeme spolu prejsť. Milí návštevníci, dovoľte, aby som vás privítal na stavebnom veľtrhu Big Market 2026 organizovanou spoločnosťou Big Market Slovensko. Ide o druhý deň, krásne sa nám do toho rozbehlo uličky plné zvedavých záujemcov o najnovšie inovácie v oblasti stavebníctva, čomu sa veľmi tešíme. Ak ste zvedaví na ďalšou prednáškou v tejto chvíli o 11. hodine je prednáška spoločnosti Linkov. Ide o českého výrobcu stavebných profilov pre zateplovanie budov s viac ako 30-ročnou tradíciou. Na trhu pôsobí firma od 1994 a je lídrom na českom a slovenskom trhu. Patrí medzi najvýznamnejších výrobcov v Európe. Hlavným zameraním sú digitalizačné systémy ETIX, suchá výstavba a projektové systémy. Ak chcete vedieť viac, pozývam vás na prednášku spoločnosti Linkov SRO, ktorá štartuje už o chvíľku prednáškovej miestnosti tu v rohu pavilónu M5. Musíte samozrejme využiť všetky stánky instalovateľov, aby ste sa dostali do prednáškovej miestnosti. Je to za dielňami Big Market a stánkom spoločnosti Makita. V rámci predstavovania jednotlivých spoločností sa blíži k stánku spoločnosti Dörken. Konkrétne si nájdeme priestor s pánom, môžeme prebehneme takto trošku, aby sme boli v stánku, aby sme nikoho nezavadzali. Príďte sa vám pána inžiniera Milana Skokana, podnikateľa tejto spoločnosti. Dobrý deň, prajem. Ešte jednotlivých spoločností na trošku na výrobkov a taktiež celého spoločnosti Dörken. Prezident Pasová, čo spoločnosť Dörken vyrába Spoločnosť Dörken, to je sensor spoločnosť výrobného sála. A zaoberáme sa bezpečnej fórii, všetky strechu a tesné zábrany na ochranu spodnej stavby. Spomínate podstrešné fólie, pozerám, vidím tu aj vystavené podstrešné fólie. Prezidente teda aspoň skrátke, aké špeciálne vlastnosti majú tieto fólie, napríklad so značením Delta? No, naše fólie sú špeciálne v tom, že oni majú dlhú životnosť. Na všetky naše podstrešné fólie pod označením Delta dávame 30-ročnú záruku na funkčnosť, to znamená na vodotesnosť podľa normy. To znamená, keď sa zákazníkovi niečo napríklad 29 rok stane na tej streche a tá fólia začne pretekať, v podstate zaplatíme nielen výmenu tej fólie, ale zaplatíme aj prekladku celej strechy. Je to dosť dôležité, lebo v podstate tá podstrešná fólia je skrytá konštrukcia, je zakrytá krytinou a výmena takéto fólie je v podstate dosť nákladná záležitosť a tam musí ísť celá krytina dole, latovanie dole, fólia dole a všetko na novo hore. Tí remeselníci, ktorí to robili, že posledný viac ako prvoplasne. Kvalitná strecha nie je samozrejme len fólia, ale je to aj kopec doplnkov, rôzneho napájania, detailov, riešenia detailov v rámci tejto strešnej konštrukcie. Prezrate nám teda, aké doplnky ponúka spoločnosť pri takéto konštrukcii? Kľúč tej poistnej podstrešnej fólie, ale takisto aj parkestnej záhrade je detail. V tej ploche dokáže aplikovať každý, aj ja, číslokrvný teoretik, čo si legitímne priznám, že som číslokrvný teoretik, ale hlavne vystavať Big Market je praxi, aby aj tí realizátori vedeli zrealizovať v detailoch, tak máme tu rôzny systém testiaci pásov a lepiacich komponentov, kde sa tieto sú systémové riešenia pre každý jeden detail, či už hlavne stupne ploché, alebo napojenie na strešné na stien, aby to fungovalo či už vypadlo, Máme stojúce hlavy 2026 a začiatkom a vprava sa bola postrešného
Informácií sa dajú poskytnúť, že dostali do vašej expozície do stánku, aby sa povedali, že ale oni to na základníku potiaľ to nevedeli. Oni to takto Aký čas? 35 sekúnd. Tu máš 40 sekúnd, poď. Ešte 20 sekúnd, to dáš. Prečo budíš fakt? Dýchaj. Teraz musím byť červený, keď som Slovánku chodil. Nie. Kámo, to ešte dáš 40 sekúnd, ale? Posledných 30 sekúnd musíš dať, čo neverím tomu, že nie. Toto je ten endorfín. A čo ona bude hrať, vieš? Dobre. No, keď som tu nebol, tak takže minúty. Dobre. Budeš mať švajčiarske rotinky. A to, že ma nasral, to kvôli tomu. Keď som tu nebol, tak nedáš 2 minúty.